to máš? Ukáž sa. V poriadku? Máš 6 stiehov. Čože? Pravda je taká, že ho sem priviedli policajti. Čo tu je, akože reunion party? Lea! Dáte si niečo? Niečo na ňu? Ty, ona má páru. V živote som nebol takto zamilovaný. Ty si stripter. Váš seriál. Všetko je o výraz, vidíš? Nový život. V utorok o 20:35 na Jojke.